Čaute, zdravím vás všetkých. Vítam vás zase pri sledovaní nášho programu Nauč ma tetovať. V dnešnom dieli budeme preberať hygienu ako takú, či už pretetovaním, potetovaním, alebo hygienu priestoru, kde sa tetuje. Hygiena, tak čo sa týka hygieny, tak je to jedna z najdôležitejších vecí pri tetovaní, keďže samotné tetovanie je zásah do ľudského tela, a to poškodenie pokožky a vytvorenie prakticky rány, ktorá potrebuje a zaslúži si patričné opatrovanie, či už potom alebo predtým. Ja postupujem tak, že si miesto, kde sa bude tetovať, si najprv oholím s žiletkou, jednorazovou samozrejme, a potom to dezinfikujem dezinfekčným prostriedkom na pokožku. Takto je tá plocha pripravená na tetovanie, nič viac, nič menej. Všetky tieto veci, ktoré sa pri tetovaní používajú, sú buď jednorázové, teda väčšinou jednorázové, alebo sa dajú sterilizovať, čiže dajú sa dať do sterilizátora. Tak dezinfekčné prostriedky sú na trhu dostupné v veľkej miere. Treba si pýtať proste v zdravotníckych potrebách niečo na dezinfekciu pokožky. Vždycky je dobré tie prostriedky obmieňať, lebo každé má iné zloženie a na každé to zloženie alebo každý ten účinný prvok v tom dezinfekčnom prostriedku si môže potom tá baktéria alebo ten vírus alebo také niečo zvyknúť. Čiže treba to obmieňať, aby sme zachovali maximálnu sterilitu a maximálnu dezinfekciu. Počas tetovania umývame dezinfekčným prostriedkom, respektíve antibakteriálnym mydlom zriedeným s destilovanou vodou. A to s destilovanou vodou z toho dôvodu a tým antibakteriálnym, aby sa nám jednak tá farba lepšie zmývala a jednak tá voda je ošetrená tak, destilovaná, že neobsahuje žiadne nejaké živé kultúry a tak ďalej, čiže sa do tej rany nič nemôže dostať. Ďalej veľmi dôležitá vec je hygiena v prostredí, kde tetovanie vykonávame. My dosť často používame potravinovú fóliu, do ktorej balíme či už lehátka alebo časti, kde sa opiera dotyčný s tou časťou ruky alebo nohy alebo tela, ktoré sa tetuje. Taktiež obalujeme do toho samotnú tú dózu, kde sa nachádza antibakteriálne mydlo z destilovanou vodou zmiešané. Tú fóliu potom zbalíme, vyhodíme. Je to jednak praktické, jednak rýchle a myslím, že úplne jednoduché riešenie. Ešte sa vrátim k tomu, k tej hygiene po tetovaní. Tým antibakteriálnym to treba umývať, ale predtým, než odídete zo štúdia s tetovaním, tak to tetovanie si je zabalené v potravinovej fólii. A to preto, že ako som spomínal, je to otvorená rana a nemôže prísť do kontaktu s vonkajším prostredím. Potom tú fóliu odstránime a umieme to antibakteriálnym mydlom. Ja doporučujem prvé 3 dni umývať tým antibakteriálnym mydlom 2-3 krát denne. Takže vyžrebujeme výhercov z minulého dielu. No a výherc to stáva Robert Grega. Gratulujeme. Tak to bolo z dnešného dielu o hygiene všetko. Ja verím, že ste sa niečo nové naučili, že ste si niečo nové zobrali. Každý, kto sa pustí do tohto umenia, musí počítať s tým, že hygiena je neoddelná súčasť tohto umenia, ako som spomínal. Keď si chce niekto otvoriť štúdio, taktiež očakajú ešte rôzne, okrem byrokratických vecí, aj kontakt s paniami z hygieny, ktoré ho to viac menej naučí, alebo sa bude musieť naučiť. A taktiež je nutný aj certifikát, ktorý sa nazýva osvedčenie o odbornej spôsobilosti, ktorý musíte absolvovať, aby ste si mohli otvoriť prevádzku, kde budete narábať s ľudským telom konkrétne tetovacie alebo piercingové štúdio. Takže dúfam, že sme vám trošku pomohli a ja vás pozývam všetkých sledovať opäť ďalší diel, ktorý bude zhruba o mesiac. Tak ešte raz všetkých vyzývam, aby ste
nás sledovali na Facebooku a nielen lajkovali, ale aj zdieľali a komentovali. A tým pádom budete zaradené do súťaže o žrebovanie, o vecné ceny od Tetumania, tieto krásne trička, ako mám ja dneska na sebe. Takže majte sa pekne a dovidenia. Čaute.